Nezačalo to o. Dobre. Takže toto je challenge, že si dáme šunku. Takú lepivú, ale dobré. Dáme si šunku a vlastne na to si dáme šľahačku, múku a cukor. Začínam prvá. Nevieš, tak si to... Nie. Dobre, iba trošku. To nie je to. Ukáž. Ja to dám. Dobre, mám to. Ježiš, ja som to zlomila. Ja som to pokryla. Dobre, počkaj, ja chcem. No, okej. Sviňuch, ja to budem držať. Nie mne, sebe to. Čo je to nevnímala? To je erotické. Dobre, ja si dám. Počkaj. Nie, ja. Okej. To je múka. Hej. Stačí. Ja som to... To nezroluješ potom. To potom nezroluješ, to dilino. Hovno. Hej, hovno. No proste, teraz tam dáme múku, ne? Ale iba kuštík. Ja. Aj. Toto si dám ja. Dobre. Hej, tak málo. To malo ešte jedno zobrať lyžičko, dobre. Omúkuj to. Čak si nezabrala šľahačku. Do prči, to není rovnomerne. Ježiš, čo máš jed... Že... Lebo sa. To máš na vlasu. Čože? Hej, trošku máš biele vlasy z toho. Nevadí. Tu je cukor, hej. Počkaj. A to tam je veľa. Nerob. Nerob jak s obsom. Fuj, počkaj. To je pre mňa hnusné. Šéf kuchár. Veď hviezdičkové jedlo normálne. Olíš to. Chcem dať cukor. Okej. Dobre, takže práškový cukor. Toho si dám veľa. To je zivé. To je erotické. Naozaj. Daj si. Fuj. Daj si. To už nebudem potrebovať. Však keď máme slanú šunku a dáš si veľa cukru, tak sa chceš zasrať? Ale pozri, jak to zivé vyzerá. Hej, Jak zivé. Nalejem si tam celie. No, nalejem. Moku si tam nalejem. Ok, ideme rolovať. Ja to nezrolujem, ja si to pripučím. Ne, pozri. Ježiš, dobre, to sa nedá zrolovať. To je jak dobre. Ňa! Ja to mám teraz. Ja to popučím s Fuj, rukami. to je hnusné. To popučím s... To je aké civé? Ti dáva? Ti baví? Ochutnaj, toto je aké sladké. Mňa. Ja tu mám veľa cukru. Mňam. Si mi zje... Za šunku. Ale za šunku to bude hnusné. No dávaj. Však počkaj, ja si to tam musím rozmasírovať. Nie, počkaj, ešte nie, bezo mňa. Tak toto vyzerá. No. Fuj! Dominika. Je palacinka. Jebič. Fuj! Či to vyteká. OK, tak mám trošku viac. Som celá ožabaná. Tak poďme. No. 3. Si dám dala malo cukru. Aj poď. No. Však to za všetko za 4. Ale nie je to zle. Nie. Ale tu mám veľa cukru, vieš. Musíme to celé zjesť a zapijeme mlieko. To je hnusné, až Už mi tam... to nechutí. Ani mi to nechutilo veľmi. OK, ideme ďalej. Jak je tam šunková chuť a všetko sladké. Fú, to je hnusné. Ty jaká si... Wow, to je fajné. Naozaj to... Ježiš, ja sa zríham z toho. Fuj. Už mi je zle z toho, fakt. Som celá odžabaná. To tá ruka. High five. Give me 5. Fuck up. A fuj, hnusné to je. Fuj. Ja to nedám. No mohli aspoň servítky zobrať. On tu nás nenapadne. Fuj. No, ideš ty med. Ja si to utrem do rifly. Ja si však sa vyperú. No tak to je hnusné. Maria.
Ktoré je moje? To je jedno. Ja si napijem. Je to možné s tým? Ja som to prozjedla, prvom som sa napila. To sme dosrali. Prečo? Však to zjedz. To je hnusné. Peťo! Peťo. Pozdravím Peťo. No však vypij rýchlo. My nemôžeme piť šunku a mlieko. Prečo? Dobre, nestač. Ja sa to nenapijem. posereme, ale nevadí. Ty si sa napila, nie? Nenapila. Tak sa napí. A ja som sa napila. Nie, lebo ty máš blízko dom, ty si práve v ňom. OK, končíme? Nie. Nie. No tak pí. OK. Oj.